Toto je veľmi dobré. Naozaj veľmi dobré. Ale toto je úplná šupa. A v tomto videu sa pozrieme na výmenu oleja v Mazde RX-8 s vankelovým motorom. Olejový filter Bosch ma vyšiel na 4 €. 5 litrov oleja 10V40 Miller Oils ma vyšlo na 30 €. Vymeniteľná náplň je približne 4 litre. Keďže má auto 2 olejové chladiče a veľký olejový okruh, je dobré meniť olej častejšie. Samozrejme hlavne kvôli tomu, že vankelov motor vstrekuje olej do spaľovacej komory. A určite ho nechceme nechať vstrekovať príliš znečistený olej. Najlepšie je upraviť motor adaptérom, ktorý umožňuje oddeliť motorový olej a olej vstrekovaný do spaľovacej komory a používať iba dvojtaktný olej pre vstrekovanie do spaľovacej komory. Tento adaptér chcem neskôr namontovať do mojej RX-8. Naspäť ale ku výmene motorového oleja. Mazda RX-8 má na prednej náprave v strede od výroby pripravený zdvíhací bod. Pre istotu si vždy auto poistím pod perami. Výpustný šroub má hlavu na 19 mm nástavec. Šroub povolím a vyberiem. Keďže mám zdvihnutý iba predok auta, tak auto spustím na zem, aby som vypustil čo najviacej oleja. Odkrútim viečko na dolievanie oleja, nech olej ľahšie vyteká. Okolo olejového filtra si pripravím handru, lebo z neho určite vytečie trochu oleja. Olejový filter sa mi nepodarilo odkrútiť rukou, takže som musel použiť sťahovák. Dá sa kúpiť filter prispôsobený na kľúč alebo nástavec góly. V takom prípade je povolenie olejového filtru o niečo jednoduchšie. Našťastie je dosť miesta okolo olejového filtru pre použitie sťahováku. Po povolení olejového filtra som ho rukou vykrútil von a handrou chytil vytekajúci olej. Okolie olejového filtra utriem od starého oleja. Tesnenie nového olejového filtra namažem s novým olejom. Filter zakrútim a dotiahnem silno rukou. Na výpustnom šroube vymením tesňacu podložku. Auto opäť zdvihnem. Poutieram okolie výpustného šroubu. Zakrútim výpustný šroub a s citom dotiahnem.
Auto spustím na zem a je pripravené na nový olej. Počas dolievania si urobím pauzu na kontrolu hladiny oleja. Olej treba doplniť do maxima po vrchnú čiarku. Už stačí len zakrútiť viečko na dolievanie oleja a výmena je hotová. Pri štarte po výmene oleja skontrolujem ukazateľ tlaku oleja a skontrolujem aj olejový filter a výpustný šroub, či náhodou z niekade netečie olej. Keď sa vám video páčilo, dajte like, ak chcete vidieť viac, tak kliknite na odber a vidíme sa pri ďalšom videu.